Ahojte, dneska ma čaká solo výstup na Kriváň. Prvýkrát zo Štrbského plesa, keďže prvé 2 razy som realizoval z 3 studničiek. Táto výstupová trasa je trošku dlhšia, podľa turistickej značky by to mali byť 4 hodinky aj 15 minút. Trasa na Jamské pleso zýva úplnou prázdnotou. Prvá občerstvovačka. Som hore 2 hodinky 57 sekúnd by to trvalo.